Všetko najlepšie! Ahoj Tete, tak toto si nemôžem nechať ujsť. Všetko najlepšie k tvojim 18. narodeninám. Všetko dobre ti želám. Aj sa dobre. A všetko najlepšie. Milá Tete, ahoj. Chcem ti zaželať všetko najlepšie k tvojim 18. narodeninám. Kukulejna, všetko najlepšie. Všetko najlepšie, Tete! Všetko najlepšie, Tete. Všetko najlepšie k mojim narodeninám, k tvojim úžasným 18 narodinám. Všetko najlepšie, Tete. Ahoj. Všetko najlepšie, Tete. Ja ti prajem všetko najlepšie. Čau, Tete, všetko najlepšie. Všetko najlepšie, Tete. Krásko, všetko najlepšie k narodení. A že všetko najlepšie. Nech si šťastná. Tak ahoj, Tete. Vítaj medzi teda tými dospelými. Už môžeš zvoliť, už môžeš byť zodpovedná za všetkých skautíkov malých. Ahoj, Tete, prajem ti všetko najlepšie k tvojej 18, veľa zdravia, šťastia, lásky, nech sa ti darí. Nech si šťastná. Nech si šťastná. A chcem ti povedať, že som veľmi šťastný a bolo mi cťou, že som sa mohol zúčastniť a vidieť to, ako si dorástla, ako si mohla dospieť, a musím povedať, že ťa veľmi obdivujem za to, čo si dokázala, čo robíš, a obdivujem tvoj zápal pre vec, tvoju angažovanosť, to, ako sa snažíš stále zlepšovať. Takže držím ti v tom naďalej palce a mám ťa rád. Ja som ťa rada. Petka? Tak ahoj, Tete, dobrobuď ti prajem, tu nás kajzarky a nadzierky, ako to máš rada. Aby si mala veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky, strašne veľa nás, Akuba a strašne veľa ďalších priateľov. Aby si ti darilo na skaute, aby si bola perfektný vodca. Verím, že si už dosť dlho čakala na tento deň, tak si ho uži. Uži si aj nasledujúce roky svojho života, keď už budeš dospelá, a verím, že ich zúročíš tak, že budeš platným občanom tohto štátu, pre spoločnosť prínosom, nielen svojim úsmevom, svojou dobrosrdečnosťou, ale aj svojou prácou, ktorú budeš vykonávať profesionálne, a ktorá ťa bude sprevádzať celým zvyškom tvojho života. Nech sa ti páči. Takže to je kvetinka pre teba. A posielam také vzdušné objatie. Milá Tereza, želám ti všetko najlepšie tvojim narodeninám, ktoré máš na moje meniny. A dúfam, že ti to priniesie šťastie. Narodeniny máš, zoologické máš, ako opica, ty nám tu voniaš. Ja som si odgovná včera, lebo už nikto nedal. Veľa šišiek a skautíkov dobrých. Priamo z rozkroku. Priamo z rozkroku. Áno. A to filmujete? Áno. Zdravíčka, šťastíčka, lásky a nech si stále také slniečko ako si a nech sa ti splní všetko, čo si prajíš. Ešte raz? A nech si šťastná, zdravá, nech ťa dospelosť prekvapí tým najlepším, čo prináša. A buď šťastná. Už si veľká Teta, už nesmela Teta, ja som všetko najlepšie. Nech si šťastná. Ja si pamätám, keď ja som mal 18 rokov, tak už som bol prijatý na vysokú školu a či som mal tieto myšlienky ohľadom práce, čo budem robiť, i keď ja už som to vedel od toho, keď som mal 10 rokov, čo budem robiť a ako to budem robiť. Potreboval som sa ešte vzdelávať, tak mi to veľmi pomohlo a svojím spôsobom sa vzdelávam stále. Tak to ti prajem, aby si sa aj ty vzdelávala stále, nemyslím teraz už len profesionálne, aj po iných stránkach, aby si rástla a s tebou aj tvoje okolie. A samozrejme ten úsmev a tá dobrosrdečnosť nech ti tam vydrží. Tak sa maj, ahoj.